Čaute, tu Tomáš, čaute, dneska si ukážeme, čo nemá robiť v kostole, tak sa napozerajte. Dneska mám zlý deň, haha, idem si vypiť na kostole, tu máte, haha, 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 tu máš, haha, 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 celý kostol tu zdemolujem. Doriti, kto ma zabil? Ja idem do kostola sa vyspovedať. Dobrý deň, pán farár. Chcel by som sa vyspovedať. Mal som dvakrát sex s manželkou. Potom som... Hallelujah, hallelujah, Takže čaute, uvidíme sa teda na budúci. A toto je všetko z môjho videa, tak na vám ukážeme ďalšie video pri ďalšom vlogu, tak čaute. Ten farár je hnusný, idem radšej preč.